ktorý nedokázal minulé sezóne síce obhájiť titul, ale napriek tomu neprežil nejakú nevydarenú sezónu. Guillory páli a dáva koš s faulom. Prievidze už je prichystané ďalšie striedanie. Prejme až po tomto trestnom hode Guilloryho. Trojku tak stále Levice neminuli z diaľky v tomto zápase. Už je to o 10 v ich prospech, ale výborný nájazd. Predvedol strašný dres. V letnej prestávke, nepresná strela Levice, doskočil Guillory. Určite aj jeho všestrannosť je jednou z jeho najväčších výhod a takisto aj rýchlosť, pretože teraz sa dobre pretlačil až do koša Andrew Guillory. A hneď prvý zápas proti slovinskej Polzere aj zvládli. No a hod dal 24 bodov v tom Guilloryho, ktorý môže strieľať. Levice na chvíľu prišli o to vedenie, ale veľmi rýchlo si ho vzali naspäť. Ale na rozdiel jedného koša to môže teraz dostať Andrew Guillory ani a pochválime aj obranu Prievidze. Guillory pôjde sám, napokon otvorila sa mu tam cesta stredom obrany a Levice znova trochu zaspal strany Prievidze. Už ani toho času veľa nezostáva. Guillory bude musieť voliť ťažkú strelu, ale premenil Durma, ale už budú musieť Prievidžania riešiť postupným útokom. Johnson, pekný kôš. Pre zmenu vyhrali Levice 29-22 a to dáva teda 5-bodový náskok Prievidze. Na Delič môže páliť za 3 body a dáva. Pasom po tej nevydarenej prvej štvrtine momentálne vedie o 8 bodov. Guillory bude páliť po tom, ako bol faulovaný. Tento kôš by ešte bol po... Je schopný zbierať body v každej štatistike. Teda nie len počty nastavených bodov, ale aj doskokov či prihrávok. Niekedy má horšie zápasy, čo sa týka strád, ale celkovo. Tie doskoky, to je v tomto zápase 12-8 pre Prievidzu. Takže aj v tomto ukazovateli vedenie pre domácich. Guillory si vypýtal faul. Na strane Levice stále čaká na šancu Adamik Danielič a Samuel Volarik, ten sa už do hry na chvíľu dostal. Dohral necelú minútu, čo ešte dvaja hráči nezasiahli do hry. Z kádra Michala Madzina. Presné hody po timeoute strieľa Guillory.